V roku 2015 dominoval vo sfére online marketingu predovšetkým kvalitný content, teda kvalitný obsah. V roku 2016 odborníci dávajú do pozornosti nové trendy online marketingu, a to predovšetkým v súvislosti s vývojom mobilných zariadení, ako aj s novými rozmermi využívania videí a videoreklám. Viac už o chvíľočku, pozrite si Biznis na Teatri. Pekný večer. A na nevyčerpateľnú tému online marketingu sa porozprávam s Martinom Volekom zo spoločnosti Volis International, ktorý je aj zároveň čerstvým certifikovaným školiteľom spoločnosti Google. Pekný večer. Pekný večer. Takže k tejto novej informácii čerstvej sa dostaneme, verím, že ku koncu relácie. Poďme hneď na ten online marketing. V roku 2015 odborníci apelovali predovšetkým na ten content, ako sme si v úvode povedali, teda content was a king, ten rok 2015, ako teda odborníci hovoria vo vašej branži. Povedzme si, čo to teda ten kvalitný obsah v princípe znamená? Taký sumár. Tak žijeme v uponáhlanej dobe, nič nestíhame, stále máme menej času, sme presýtení informáciami, presýtení rôznou reklamou a vzhľadom na to, že máme menej času, tak zaujímavý a pútavý obsah nás zaujme. A je to aj taký psychologický faktor, že naša pozornosť z roka na rok klesá. Momentálne sa dokážeme koncentrovať bez toho, aby sme boli vyrušení, okolo 8,2 sekundy, čo v roku 2000 bolo 12 sekúnd. To znamená, že ten článok musí byť jasný a stručný. Čiže napríklad volakedy sa nejaké benefity vašej firmy uvádzali na konci článku. Dnes ja odporúčam, aby tieto informácie už napríklad boli v úvode článku, lebo ľudia nedočítajú tieto články. Takže napríklad musí byť teda jasný a stručný, potom musí byť pútavý, fungujú rôzne nadpisy, ako napríklad tipy, triky, šok, ako schudnúť, prečo, na čo, za čo. Takže to sú, čo sa týka nadpisov. A takisto musím písať jazykom tej cieľovej skupiny alebo po prípade toho publika. Lebo ľudia napríklad vyhľadávajú, napríklad keď niekto hľadá agentúru, tak my sme si mysleli, že hľadajú digitálnu agentúru. Ale ľudia, keď hľadajú pomoc na internete, tak hľadajú reklama na internete. Čiže vy musíte vždy hovoriť jazykom tej cieľovej skupiny. A čo je dôležité v tom content marketingu alebo obsahovom marketingu sú tie formáty, ktoré dnes zaujímu. Čiže je to videoobsah, sú to infografiky, sú to webináre, sú to fotky. A napríklad, keď už sme pri fotkách, tak mali by to byť vlastné fotky. Čiže napríklad poznám jednu majiteľku reštaurácie, ona publikuje svoje fotky svojho jedla a má vysokú interakciu a lajky a komentáre na Facebooku, lebo sú to jej vlastné fotky. Je to unikátny obsah. A na záver pri tejto otázke by som chcel ešte povedať, že prečo toto robíme, tento obsah. Lebo Google, keď dáte si vyhľadávať niečo vo vyhľadávači Google, tak on uprednostňuje zaujímavý obsah a nový obsah. Preto je dôležité, aby ste mali tento obsah poprípadne na webe, či už v blogu, lebo keď napríklad máte zaujímavú tému, Google uprednostní vo vyhľadávaní vašu firmu, keď tam máte zaujímavý a aktuálny a nový obsah. Dobre, a ako sa v rámci tohto kontentu alebo ako využili potenciál tohto obsahu naše slovenské firmy? Vieme si povedať nejaké čísla, alebo paradoxne teda nevyužili a možno, že robili nejaké problémy alebo nejaké chyby dokola? Tak tí, čo využili, určite z toho profitovali a získali konkurenčnú výhodu. Ale napríklad v Spojených štátoch firmy majú zdokumentovanú online marketingovú a kontentovú stratégiu, najmä kontentovú. Štatisticky 37% firiem má zdokumentovanú takúto stratégiu, aký obsah bude produkovať, kedy, akému publiku, čiže či už existujúcim zákazníkom, alebo povedzme tí, čo práve hľadajú vašu službu, alebo tí, čo sú potenciálni. A aj naše firmy zabúdajú na to, získajú klienta a stále sa koncentrujú na nových. Ale sú to aj povedzme tí stáli a tým treba ponúkať nejaký obsah, ktorý má mať dopredu pripravený. A v tom západnom svete firmy už v rámci marketingového rozpočtu majú z tohto rozpočtu vyčlenené prostriedky na content marketing a je to často už 1/3 štatisticky. Čo si položme otázku ako firmy, naše firmy, koľko dávam z rozpočtu na obsah, koľko mám zdokumentovanú takúto stratégiu?
A už len keď sa pozriem do Rakúska, napríklad viedenský turizmus práve vybudoval špeciálne nové oddelenie na obsah, content department, čiže si uvedomujú, aké je to dôležité aj napríklad v cestovnom ruchu, publikovať obsah a získať nových turistov do svojej destinácie. Takže tu ste dali už aj celkom pekné rady a tipy a triky ako na to. Dobre, presúďme sa viacej k tej IT oblasti v rámci samozrejme online marketingu. Takisto sú tu nejaké nové trendy, napríklad v súvislosti presun od počítačov ku smartfónom, k novým inovatívnym mobilným zariadeniam. Takisto veľký priestor pre nejaké nové možnosti a pre nejaké nové výzvy. Tak si povedzme, že ako... To je veľká téma. Rok 2015 aj 2016 je rok mobilov a mobilného marketingu jednoznačne. Fakt je ten, že 2/3 Slovákov majú tzv. Smartfón, z ktorého veľmi ľahko sa dostanú na web a je to veľmi veľká príležitosť pre firmy získať nových dodatočných klientov. Prvá vec, čo tu platí, je, že treba mať mobilný alebo responsívny web. Stále to je téma, lebo stále sú desiatky percent firiem, malých, veľkých, aj stredných, kde nemajú ešte takýto web. A keď vy ako potenciálny klient dojdete na taký web, tak z neho odídete. A preto je dôležité mať takýto web. A takisto, keď nejaký potenciálny zákazník hľadá vašu službu na internete cez mobil, tak Google preferuje tie web stránky, ktoré sú priateľské pre ten daný smartfón. Čiže responsívny web je určite dôležitý. A čo sa stalo v minulom roku, ku koncu minulého roku v USA? Už vyhľadávania z mobilov prevýšili vyhľadávania z desktopov, čiže z klasických počítačov. Potom je tu taký ďalší paradox, že my nemôžeme teraz ignorovať tieto počítače, lebo cez deň my si hľadáme službu nejakú alebo produkt na mobile, ale potom tú konverziu, čiže napríklad tú kúpu letenky, hotela, topánok, čohokoľvek, urobíme doma z desktopu. Ľudia pristupujú z viacerých zariadení. Štatisticky sú to nejaké 2 zariadenia už a smeruje to k 2-3 zariadeniam. Tablet, mobil, desktop, počítač. Takže je dôležité proste mať inakšie aj okrem tej contentovej, obsahovej stratégie aj stratégiu na tie mobily, čo budem robiť. Už len napríklad, keď si zoberieme SMS-ky. Nie sme ešte presýtení tým, že dostávame SMS-ky od firiem. A dobre vieme, že to je to, čo si otvoríme. Čiže to je veľmi adresné a firmy to nevyužívajú. A pritom to je absolútne jednoduchá vec. Dostať takú SMS-ku od nejakej firmy, že čo by som kam mala vycestovať, hej? Alebo aké topánky si kúpiť. Presne tak. Dobre, poďme k už spomínanej téme a to sú videoreklamy. To je zase takisto celkom veľká téma v rámci online marketingu. Takisto aj s príchodom spoločnosti Google na trh videoreklám a takisto s jeho vlastníctvom YouTube. Nová téma, nový priestor, nové možnosti. Jednoznačne. Ľudia sú leniví čítať, ľudia si rádi pozerajú fotky, ľudia si pozerajú videá. Fakt je ten, že 2,9 milióna Slovákov mesačne si pozrie nejaké video na YouTube. Je to nová televízia, je to obrovská príležitosť pre každú firmu. Slováci si pozorujú vyše 500 miliónov videí mesačne. A čo je najúžasnejšie pre marketérov je, že vy tam zasiahnete cieľovú skupinu mladých ľudí vo veku od 15 do 25 rokov, ktorí nepozerajú tú televíziu klasickú, ale pozerajú YouTube. Čiže vy zasiahnete v podstate celú mladú generáciu na YouTube vašim produktom. A takisto je tu aj taká korelácia medzi televíziou a YouTubeom, kde napríklad cieľová skupina od 15 do cca 35 rokov pozerá viac už YouTube ako klasickú televíziu. Čiže musíte byť na YouTube, mať prezentáciu o svojej firme, ale nie takú, že kúpte taký a taký produkt, ale nejaký storytelling, čiže nejaký príbeh, prečo som začal podnikať, prečo tento produkt, aký má benefit pre vás. To má byť v popredí a jednoducho na tom YouTube treba byť a je to ešte stále lacná forma propagácie, že aj malá firma môže s 20-eurovým rozpočtom na deň mať takúto reklamu na YouTube a je lacná stále. YouTube je stále lacný a vždy, keď je niečo nové, tak je to lacné. Takže treba využiť príležitosť, malí podnikatelia, strední, máte šancu dobehnúť tých veľkých.
Toto si teraz veľmi dobre povedali, lebo človek, keď si, alebo nejaký mladý začínajúci podnikatelia si povedia, že dobre, chcem mať kvalitný content, kvalitný online marketing všeobecne, veď netýka sa to iba obsahu, ale koľko na to potrebujem budžetu, koľko na to potrebujem peňazí, môžem si to dovoliť aj ja, alebo teda naozaj to pre väčšie firmy mať naozaj nespisovne premakaný ten online marketing? Online marketing je šanca práve pre malé firmy. Dokonca Google hovorí, že v budúcnosti 80% príjmov z reklamy a klientov budú inzerenti, ktorí ešte momentálne neinzerujú. To znamená, aj pre nejaký lokálny biznis vy si viete zacieliť napríklad už na Banskú Bystricu kampaň, na kaderníctvo v Banskej Bystrici alebo na nakupovanie v Banskej Bystrici. Čiže je to príležitosť. Najmä pre malé firmy, lebo vy si ten rozpočet stanovujete sami. A keď lokálne cielite, tak je to lacnejšie za a za B. To je najväčšia výhoda online marketingu, že je prístupný každému. Vy si stanovíte, koľko dáte denný budget, či to je euro, či to je 10 eur, či to je 100 eur. Čiže to je jedna z najväčších výhod v podstate online marketingu, že výšku budžetu si stanovujete. Keď napríklad taký inzerát v časopise stojí 1000 eur, neviete ani odmerať, koľky si ho pozreli, koľky vykonali nejakú akciu. Ale na online presne viem, klikol, prišiel, urobil konverziu, kúpil, zanechal nejaký kontakt a podobne. To napríklad z printových médií tak neviem docieliť. Teraz mi akorát napadá ešte v rámci inovácií možno, alebo aj k tým videám a reklamám. Poznáme to veľmi dobre, či na telefóne, alebo na počítači. Prídu mi nejaké reklamy a automaticky vypnem alebo automaticky vymažem, prípadne si dám blokovať. Paradoxná situácia trošička, že stále sa upriamuje pozornosť na cieľenejšie reklamy, inovatívnejšie, kreatívnejšie, ale paradoxne ľudia tie reklamy nejak nemajú radi. Je ich strašne veľa, sú nimi presýtení. Súhlasím s vami, mnohým ľuďom doslovne lezie na nervy, keď im vyskakujú rôzne banery, kúpil auto, ukazuje sa mu nové auto úplne zbytočne, čiže tu je vlastne potenciál pre tie agentúry, ktoré sa tomuto venujú, sa zlepšiť. Sa veľmi teším, keď sa mi objaví banner, že si mám znovu objednať kontaktné šošovky po mesiaci a sa mi objaví táto správa, sa teším a som vďačný, že vôbec v rámci tzv. Remarketingu mi oznámia, že ty potrebuješ šošovky. Takže ono je to o tom zacielení a o tom, to je aj, keď napríklad si spravujete vy kampaň, alebo vám to správuje agentúra, dbať na tú kvalitu tých ľudí, ktorí v tých agentúrach pracujú, či majú povedzme nejakú certifikáciu, tí ľudia si sú školení a vy musíte byť v online marketingu stále školení, lebo to sa tak rýchlo vyvíja a jednoducho vy viete za 5 000 rozpočet získať 10 000, ale viete získať aj 5500. To znamená, je to o tej kvalite toho nacielenia tej cieľovej skupine alebo tomu publiku, ktoré potrebuje váš produkt. A to vieme dnes veľmi dobre cieliť, ale nie každý to dobre cieli. No a vlastne hovoríte o tom blokovaní. Áno, je tu tento fenomén, že ľudia, spotrebitelia a naši potenciálni zákazníci si blokujú tieto reklamy. Našťastie, z nášho pohľadu marketérov, je to okolo 10-15%, Slovákov si blokuje, ale stretávam sa, keď prednášam napríklad na univerzitách a som v kontakte s mladými ľuďmi a spýtam sa ich, koľký z vás si blokuje, tak až 1/3 zdvihne ruku, že si blokuje. To znamená, že tie príjmy tých vydavateľov klesajú. Tých online denníkov, online televízií. Takisto Teatrojka má zaujímavý web. Takže vďaka tomuto blockingu sa im nezobrazuje reklama, keď prídu napríklad na váš web. Dá sa to obísť, napríklad na sociálnych sieťach sa tieto reklamy neblokujú a to je vlastne veľký potenciál aj taký určite pokračovať v tom trende. Tie sociálne siete sa ako keby, že majú taký nový nádych, vracajú do hry a tam napríklad na tých sociálnych sieťach sú tieto reklamy blokované. Dobre, ešte posledná otázka v rámci takého stručného teda sumáru, aby sme si povedali pre rok 2016, čo sú tie najpodstatnejšie, najkľúčovejšie 4 veci v rámci online marketingu. Tak 4 veci? 4 veci. Ako sme spomínali, ja to aj zrekapitulujem. Určite to mať stratégiu na obsah, obsahová stratégia. Ďalej sú to sociálne siete, určite Facebook a pracovať nie len Facebook, pracovať aj s novými sociálnymi sieťami, napríklad mladé publikum zasielite na Snapchate alebo na Instagrame, čiže určite toto. Tretia vec je robiť s videom,
A štvrtá vec je neustále sa vzdelávať, lebo online marketing je never ending story. Tak všetko dobré, nech sa vám darí a ďakujem za príjemnú a inšpiratívnu tému. Ja všetko ďakujem. dobré. Pekný večer, dovidenia. Mojím hosťom bol Martin Volek zo spoločnosti Volis International.